Ježiš. Kriste. To bol asi iba sen. Dobré ráno, Kde je Jano? Tom! Tom! Vstávaj. Co? Kde je Jano? Zmizol. Tady spal, ne, vedle mě. Presne, kde je? Nevím. Kriste, páne, toto není možné. Jano! Neříká ti náhodou něco? Večer? Nie. Kriste, kde môže byť? Nikde ho nej vidieť. Zmizol. Teraz sa mi sníval sen, že tu prišla nejaká taká, neviem, veľká dodávka tu bola, či čo. A... Tak to si něco musel dát pěkně silného. Není čas. Tom zbal si veci, ideme ho hľadať. Jo. Čo to je za zvuky? No. To sú zombici. Rýchle. Sú chodci, musíme ísť. Máš veci? Máš všetko? Mám. Poď, musíme nejak výjsť. Tak jedině oknem, po okapu. Je tam aspoň zábrana. To nie je moc Tak veľká. tady. Tak tady jedině. Asi nás cíti, alebo ja neviem. Tady po tom okapu. Ideš prvý. Je to v Dobre. pohode? Jo. Už sú tu! Úplne spálne ruky. Ideme ďalej. Opatrne. Ešte, ježiš, koľko ich tu je? Pane Bože, hlavne potichu. Už je vidím v tom okně. Jdeme. Ideme. Kam teď? Kam nás vietor zavedie. Co to je? To je na draží nebo? To je nejaká veľká budova. Pozri sa spredu, či má náhodou nejaký nápis alebo niečo. Nic. Hlavne nekrič. Jo. Musíme nájsť Jana, ale hlavne nekrič. Bo ich privoláš. Neviem, prehľadáme tú budovu alebo nie. Možno niečo dobre nájdeme, ale riskovať môžeme. Nemáme už dosť jedla. Jedlo máme asi na 2 alebo na 3 dní už. Tak proskoumáme to. Môžeme skúsiť, alebo nájsť pomysť nejaký supermarket bude podľa mňa lepšie. Myslím, že tady tu nás jsem někde viděl. Jo, vidíš tam to? Kde? Aha. Tak Môžem tam zajít. Podľa mňa to nie je niečo ako obchod. Také rýchle občerstvenie. Asi jo, no. Vypadá to tak. Počujem odtiaľ zvuky. A taký. Vytiahni radšej nôž. Ja. Vlastne tam je náš barák. To máme hned blízko. Takže podľa mňa dneska si zoberieme auto. A pôjdeme ďalej. Bezenka? Čo? Bezenka. Porozliadneme sa po celom meste. Nejdeme z mesta preč. Ale Dobre. musíme ho nájsť. Musíme, no. Počkej. Potichu. Počujem ich. Koľko ich tam je? Najprv potichu. Koľko ich tam je? Skontroluj. 2 tu jsou. 2. Pohode. Jo. Zabij ho. Je to. Dole. Dori, tu je ešte jeden. Teraz vykúkol. Rýchle. Zabij ho. Dobre. Čas na prehľadávanie. Jo, tak já jdu tady, co? Aha, víš, co jsem našel? Čo? Mám tady jukebox! Nie, vypni to radšej. Jo. Že prídu tie svine. Tak, a tady něco. Mám jablko. Tu sú nejaké jablká. Poď toto zobrať. Jo. A tu sú nejaké jablká. Tu je chleba. V peciach sú ešte chleby, ale tie už nebudú dobré, takže chleby neber. Tie už budú podľa mňa zhnité. No a tady se budu hodit. Čo? No, chleby. No áno, ale tie už budú pokazené. Kto vie, odkedy sú tam. A môžeš ich ako pozrieť.
tu sú len tie CDčka. A ještě vodu. Máme nejaké jablká, z toho Jaká voda tady je, takže vemu. No vodu ber, to určite. Tak. Voda by nemala byť ešte. Máme niečo v zásobe, ale nemáme toho veľa. Musíme sa niekde usadiť. Niekde na bezpečné miesto. Takže veme asi to auto. No áno, dobre, ideme. Takže poberme ešte všetky veci, ktoré zostali nášho domu. A môžeme vyraziť. Auto je plné benzínu, nevieš? No, podívám se. Jo, je tam ještě něco. Vypni motor, zbytočne to ide. Dobre, počkať. Však jsou otevřené dveře. My sme nechali otvorené dvere. No, já jsem zavíral. Fuječ, to strašne smrdí. To je krv. No, No poďme to tu. Čt, hlavne. Nikdy nevieš. tam nosí nožík. Kde si ešte nechal nejaké veci? No, Haló? tady. Tady až tě dole. Haló? Někdo tu není. Nikto tu není. Dobre, tak já jdu dolů. Něco pobrat. Tu je nič. Hore sme nič nenechali, tu sú len postele. Ach jaj náš. Tak. Tu sme prežili. Na čo najdlhšie. Tady ještě nějaká voda. Kúpeľňa. Svetlá ešte fungujú. Jež. Hele, je tu zbraň. Čo? Máme zbraň? Jo. Kde? Kde si? Tady dole jsem našel, ale nemá naboje. Chladnička, Ešte- Ježišmaria, pozri sa do chladničky. Všetko pober. Tu tak sme to nechali beru. strašne veľa. Vidíš to? Tu je napísané run. Utekaj. Počkej, to se zaplo. Už to nefunguje. Aha. Kto vie, čo sa tu stalo. Neviem, nechajme to tak, už počujem tých zmrdov, takže máme všetko. Jo, máme. Môžeme vyraziť. Všetky Takže domy, ideš čo ty, už alebo- boli. Riaď ty. Čakaj. Tak, kam se vydáme? Rovno na sever. No, takže vojenská základňa, čo? Tu som ešte nebol. Bol si tu už? Vůbec. To som si aj nevšimol, že v tomto meste máme niečo také. Ach jaj. Jdeme to zkusit prohledat, ne? Môžeme na to, ale buď opatrný. Bude tam veľa munície, ale aj veľké nebezpečenstvo. Prehľadajme hlavne tieto bedne, čo sú tu nenaložené a Tady nic. kempy nic. sú tu nejaké rozbité. Tady nic. Podívám se dovnitř. Tu je veľmi veľa truhiel. Toto tu poď prehľadať. Jo. Tu je nejaký sklad alebo niečo. Povedz, keď nenájdeš niečo užitočné. Jo. Tie autá neviem, či ešte budú funkčné. Čakaj. Skúsim spojiť káble, či náhodou. Nic už. Nic to není. Nič, to auto už aj nefunguje. Helikoptér tu nevieme riadiť, takže to je úplne márne. Aj No já jo. Tak ty jako. áno. Zkusit to můžu. Pozri, koľko tam je benzínu a tak. Hele, jaké chlebály. Dá sa vojsť do budovy, je otvorené. Ale bacha, budova má veľmi zlú stabilitu. Vypadá to, že padne každú chvíľku. Tá budova nebola bombardovaná jedenkrát. No, vrtulník není jakože v hrozném stavu, ale není tam benzín. No tak to už je väčší problém a z nášho auta nebudeme tam dávať. Aj tak potrebujeme letecký benzín. Jo, jo. Já se ještě podívám tady. Tak to je pěkná díka. Aha, dívej. Môžeme ísť. Na druhom poschodí nič u teba. Taky nic. Zaujímavé, že to nie sú ani chodci. Veľmi zaujímavé. Víš, co mi spíše tady přijde? Že to je spíše blázinec. Blázinec. No a prečo
By tu potom boli prepravné autá, tábory, stany a helikoptéry. Nevím, ale přijde mi to tak. Mám takovou aj atmosféru, takže... Inak podobá z toho samé postele, železné dvere, Právě, no. na oknách mreže. Ukáž ve třetím poschodí. Počujem, počkaj, poď dole. Kde si? Tady. Počujem, je tu nejaký zmrd. Podľa mňa to bude nejaký asi pacient alebo niečo. Je zavretý v týchto celách. Ukáž. Počujem ho. Tady nic. Týchto Nie, nebudeme nič. Nebudeme. V týchto sú, počujem ich. Tak mám otevřít? Nie. Počkaj, čo vidím cez okno? Policajné auto. Je tam možno policajná stanica. Jdeme tam. Tak Jano asi v tejto budove nebude, čo? No. Čo by hľadal Pochybuju. bláznici. Než dúfam, že nájdeme čím skôr. Tak. No, nevyzerá to jak policajná stanica. Asi tak. To bude sanitka. Takže, nemocnica. Nájdeme tu veľa zásob. Fuj. No. Fuj. Oh. Ty, fuj. Asi půjdeme za dom, ne? Jestli tam nebude nějaká cesta. Takže předem jako... No, sú mŕtvoly. Opatrne. To jsou doktoři, ne? Trebáš... Nie. To sú mŕtvi. Fuj, to sú... Tí už sa premenili. Všetko tu prehľadaj. Všetky autá. Fuj, bacha, aj tam je mŕtvala. Ja prejdem sanitku. Dobrá, tak já zkusím jít dovnitř. Se podívat. Sanitka. Vevnitř nikoho nevidím. I když nechci tomu moc věřit. Sanitka je prázdná. Sú smetiaky. Samá krv a mŕtvoly. V nemocnici vnútri by niečo mohlo byť. No je to tu čisté. Daj si bacha, tu sa vždycky uistí, že naozaj je mŕtvý. Si už vnútri? Jo. Dvere sú... Aha, Počkej. Ticho. Počujem tu jedného. Viacerých. Nie. Musíme si to nejak obísť. Potichu hlavne. Počkej, musím to tu prozkoumat. Ne. Sa vrátim potom. Nebúchaj s tým. Si na niekomu. Nortalari. Jdeme tam? Počkaj. Nie sú, nejde otvoriť. Na druhej Ide nahoru. Tu je veľká tma. Bacha, tam sú To nikdo není. tu je ich strašne veľa. Nechci tu rozpútať zlo. Sú sály, alebo ja neviem. Čo to je? Tu je recepcia. Praha je to všetko. Co to tu je? To tu dělá nějaké testy? Fuj. Ale hnusne to smrdí. No spíš jako operační sál to vypadá. No choď, aj podľa mňa. No, choď von. Čo to? Padá omietka do ryti. Bacha. Už je vidím. Poď sem. Treba sa ukazovať. Sme tu obklúčení. Fú. Počkaj. Zavriem to. Nedá sa to zavrieť. Zaseknuté sú. Budem musieť otvoriť tieto dvere. Neviem, koľko ich tam bude môcť byť. Počkej. Ne, počkaj. Jedine to skúsiť. Nie. Neskúšajme radšej nič. Skúsme ešte medzi týmito knihami niečo prehľadať. Tu niečo náhodou nenájdeme. Ešte tady něco je? Mrkev, no. Zapál svetlicu. Jo. Tak. Počul si tie výstrely? Jo? Co to bylo? Chá ty zombíky, co tam jsou.
Je jich tam dost. Jano, Janko,